No však aj ja, ale nemám s kým, niekoho tu mám, nejakých dvoch a ničom. Dudli. Čo? Dobre. Počkej, den si niečo zebrať na žraní. Čo? Akurát som si musel zalohovať celý telefón. Som si musel toto, všetko tam dať, toto vymazať, sa mi sekal aj. Dobre, už to mám. No co, more? Boha, morečku. Jak nový telefon, ty kokos. Čo, ide ten Facebook alebo ne? Tak môže, však čakaj, stáhnem si ho, ne? A co ti jebe s tým smíchem? Moje táto má absťak zo smiechy, hej. No. Hlavne, že ty ne, more. No ja som... Od včera večer som nejedol, chápeš? Čo ešte raz? Od včera večer som nejedol. A proč? Hej, počkaj, pripravím nejakú číňanku. Ukáže mi ryt. Tak ťa zapadujú. Oha. Skočil za Ale dusom zo priplácam niekoho, hej. Skočil za dusom so žradlem. Čo ti jebe? A to je nejaký ten buzík. Počkaj, akú piču tu napojí. Koľko kakal. Čo? No, čo to odmietajú. Čo to? Poď to, čo je? Môj! Čo je? Od toho do vajíčka jen to škropku. Poď do piče. No počkaj. A to máš si smíchom, jebe ti? Odpýtavaj pozvánku. Potlesk. Skús ty niekoho pozvať. A koho, more? Skús niekoho. It's constricting, so it's probably trying to faster. 224. You deviated north. 224, wow. Yep. That tree just went down on the side. 27, 230. The tree went down and wasn't even in the tornado. Ja tu nikoho nemám také. Bárkeho som pozvala, bariaké kurvy staré. K tebe dobre jebe, ja som skoro zadusil. Ja už sa pripojte, vy špiny vyjebané. Staré. No počkaj, hľadám to číslo, počkaj. Všetci ma odmysli kurvy, malé. No ne, nech idú fajčiť, more. No, počkaj, tutaj sú. Že obejte aplikáciu Facebook na Xiaomi 14 a toto mám čo? Čeho to? Že mám si overiť kód na Xiaomi 14 a toto je co potom? Dobre, posielam si telefónne číslo. Potvrdzovací kód. Ty si debil. More, David, ma nikto nekúka, ty to zapnutý. Počkaj. Počkaj, toto spravím.
No. Že voláme vám. Ty to čo je za pičovinu? Normálne sa mi ste srať z takýchto ľudí. Ty si jebla piča. Ty pičo. Ty to zapnú, ty more, nikoho tu nemá, zjedli mi hanč. Počkaj. Však furt nežer. No je, ideš do piče. Už žere Pavlíček, dík. Dík, o tričko som sa nebral. Môže to trvať až 60 sekúnd, dokým mi zavolajú. A to piču konku ti zdvihnem. Ty koho tam máš, Jakovčino? Počkaj, mám tu iba dvoch. Ja jedného. Počkaj, lebo získa kód cez SMS-ku. Dám kód cez SMS-ku. Počkaj. Počkaj, Počkaj, S... No rob! Počkaj! SMS-ku ustanem kód. Keď mi tu nepôjdete mať aj ten druhý telefón, no teraz mi došiel kód. No tak dávaj. 5. Neviem, či to bolo 880, alebo nebyla, neviem. Ja neviem, ja ešte sa zvedavím, či mi to pôjde, či ne. Ale pôjde ti to. No, to konská hlava jedí. Počkaj. No však uvidíš, čo to pôjde. Čo ti je? Počkaj, to skúsim. To zás! Čo si sekel, David? Ne, len mi došla správa, víš, ale nejde mi to. Ne. Šár by ťa trefil, ty sviňo. Ty strašák. Aby si chytila ten svrap. More, ja mám také nervy do piče. Mne sa tu včil niekto štyre ľudé sú tady, ani sa mi to neukazuje, že kto. Koľká ti? Štyre. A nikto nenapíše ani B, more. Všetky do boku. David, počuješ, ja to vypínam a idem na tvoje okienko. Počkaj, má to jeden hejt, sviňa a Macek ti je skriňa a ideš do piče. No, ja mám aj piča. Tak dojdeš ke mne? Áno, idem k tebe. Dojdeš ke mne? Áno. No poď. Už ťa čekám, poď. No už je tu. No poď. No už ide. No do piče, už to ide. S pičou. Pustíme.
Pustíme tam nejakú pesničku? Pustíme? Něco tam daj, no. Dám štrbu. Drbu to dá. Drbu. Hej, perím babku pustím. Daj oné perím babku od Jarky. Perím babko, ty kurvo. Jebla. Počkaj, ja si musím predložiť tričko. Dobre, ty drbko. No, idem si zapáliť. Dobre. No ty radšej nefajči, lebo rovno aj skolabuješ pri tom streame. Čo by som mala skolabovať? Skolabuješ? Viadlo. Počkaj. Už ideme. Počkaj. A ideš. Ja si to na 100 mňa jebne. No však preto sem. Mňa infakt chytil. Ale piču. Ja si to dal na 100. No, boľa by som zavesila na tom strome, ty pičo jebla.